Za Tyrkisovým morom musíte stále cestovať. Mediteránsky štýl bývania máte však priamo tu, v Dunajskej Strede. Poďte, ukážem vám. Dostatočný komfort bývania vám zabezpečí vyše 160 metrov nastavených plochy. Kvalitné tepelné čerpadlo už teraz šetrí vaše náklady. Dohodnite si osobnú priateľku ešte dnes. Veľmi rád vám tento krásny dom ukážem.